Vítajte v tomto videu, kde som si pre vás pripravil super kúzlo, znova so 4 esami, takže sa máte na čo tešiť. Poďme sa na to pozrieť. Na toto kúzlo budem potrebovať balíček kariet, ktorý si pomiešam. Môžem aj popresekávať. Tak, teraz poprosím diváka, aby mi povedal hociaké číslo od 10 do 20. 15? Tak idem vložiť 15 kariet od vrchu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Čiže číslo 15 sa skladá z dvoch čísel. 1 a 5. To je dokopy 6. Čiže ideme. 1, 2, 3, 4, 5. 6. karta ide bokom. Teraz znova poprosím diváka, hociaké číslo od 10 do 20. 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 sa skladá z jednotky a osmičky, to je dokopy 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A naposledy diváka poprosím číslo od 10 do 20. 11. Takže 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sa skladá z jednotky, čiže 2. 1, 2. Teraz poprosím diváka, aby mi povedal kedy stop. Stop, čiže toto bude jeho ďalšia, ako sa hovorí, karta. Je to devina. Čiže znova 9 kariet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čiže divák trikrát povedal číslo 10 do 20, raz mi povedal stop a tu mám 4 karty, ktoré teda musia byť 4 SA. Takže vítajte v tutoriáli na toto super kúzlo, na ktoré budete potrebovať balíček žolíkových kariet a z neho si dopredu nachystáte 5 kariet. Konkrétne 4 SA a jednu devinu žalúďovú. Týchto 5 kariet si dáte na vrch balíčka, čiže na vrchu bude devina a pod ňou 4 SA. S takýmto nachystaným balíčkom môžete prísť divákovi, urobiť zo pár falošných sekaní a teraz mu poviete, že idete zamiešať. A to tak, že miešať idete, že stiahnete na devinu žalúďovú presne 8 kariet. 3, 4, 5, 6, 7, 8 a ostatné hodíte dozadu. Čiže devina je teraz 9 od vrchu. 8 kariet, tu už je devina a za ňou SA. Teraz vyzviete diváka, aby vám povedal hociaké číslo od 10 do 20. Nezáleží na tom naozaj, aké to je, pretože toto kúzlo je algoritmus. Povie napríklad 12, tak idete vyklad 12 krát od vrchu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pardon, som sa nejako sekol. 13, takže tu máme 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Áno, pardon. Čiže 12 kariet, 1, 2 je 3, čiže máme 1, 2, tretia karta, bum, prvé ESO. Položíme sem a dáme naspäť na balíček. Znova, hociaké číslo 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To máme dokopy 2, 1, 2. Bum, druhé ESO. Znova položíme a dáme na balíček. A naposledy 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. To je dokopy 6, čiže ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Balíček z ruky si položíte na ten vyložený a to si všetko dáte sem. Teraz potrebujete preseknúť, pretože devina je na vrchu.
Čiže preseknete, necháte si medzierku a poviete divákovi, nech nám povie hocikedy stop. Divák povie niekedy stop, vy samozrejme preseknete tam, kde máte medzierku, dáte si to na vrch a poviete, toto je vaša karta. On vám povie, čo to je, devina žolúďová, čiže poviete, teraz 9. karta od spodu zase bude vyložená. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bum, 9, znova ESO. Takže to je z tohto videa všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, nerobte nič, budem rád, ak mi dáte nejaký komentár, v prípade ma veľmi poteší aj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.